Sleduje němi emoce, vyčerpaný receptory z toho, že mám vše. Tyhle věci, co do sebe berem, nejsou na recept. Už se ti nechce, stejně pluješ po řece. Máš knihama nadspaný police, stejně píšeš jí ve 4 ráno, protože to chce. Čo sa dneska dialo, tak je pondelok. Pôjdem pokračovať v kreslení skriptov. A čo sa stalo, tak mali sme... Tak, mali sme dneska tréning s trénermi. Dám sem teraz nejaké prestrihy. Hold up, headshot, sit down, stand up, pass out, wake up, fade it, fade it. Nah, I done grew around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrow. Some people want to fit in with the popular, that was my problem. I was in a dark room, loud tunes, looking to make a vow soon that I'ma get fucked up, filling up my cup. I see the crowd mood changing by the minute, and the record on repeat. Took a sip, then another sip, then somebody... Dopadlo to tak, že chvíľu som si odstal nad veckom. Posledný cvik bol airbike. Ako to dá najviac kalórií za minútu, tak to aj tak dopadlo. Ale tréning som si užil. Dali sme si tam nejaké drepy, zákopy, tlaky, low row. Dal som si po dlhšej dobe ťažšie drepy. No, pre mňa ťažšie, pre niekoho ľahké. A uvidíme, aká bude zajtra svalovica. Vidíme sa zajtra. Akorát som sa doučil a idem pomôcť otcovi so stavaním posedu. Tak utekám tam, rýchlo niečomu pomôžem, odtiaľ utekám naspäť domov a ideme otrénovať klienta. Dneska mám mladého chalana, ktorý má 13, tak mu ideme pomôcť, aby sa dal do formy a teším sa, ako ten chalan má neskutočný potenciál. Aj tie cvičenia mu idú, má brutálnu silu na to, aký má vek, dokáže brutálne veci na to, aký má typ postavy. Když se napiješ, tak si kokotole na stole přistává další studený ve skle. Chtěl si být se svýma bros, tak proč píšeš, kde jste? Já vibuju v tom městě, divoký západ, western. Já jsem na tyhle ty planetě jen pro radost, proto intruj zem městem. Dechám ten vzduch bez skel, mrtvý ulice bez těl. Vanilová džungle, trochu prázdná džungle. Řekni mi, kdo je stromu sundal, prázdný větve. Nikdo se na ní nehoupe, asi se báli, že se to urve. Chodím touhle džungli jako Pumba, čekám, odkud zase přijde kudla. Zaseklej celý den na telefonu jako kota, do toho mi tu hraje moje hudba. Větve jsou prázdný, netušíme, či je to vina. Pocity, že nemá život smysl, je když jdeš dobrýho filmu z kina. Myšlenky otravný asi, jak na botu zira. Žijeme nejlepší životy, co jsme když žili. Ale nedělá to se mnou nic, baby, ale vzejdím nic. Mám vyčerpaný dopamin. Idem akurát na doučko, tak si ideme trošku započítať a potom mám hodinku čas, tak sa presuniem do fitka a pôjdem cvičiť s klientom, kde si iba spíšem nejaké body, čo chcem prejsť s klientom ešte navyše k tréningu. Odtrénujeme, pôjdem domov, pôjdeme sa pustiť do strihu, mám tam jedno video strihať, plus si pôjdem ešte dokreslovať návrhy na video, lebo som zistil, že to trvá 3-krát viac ako som chcel. O tom to je a... To sa práve stalo, tak počas doučka mi písal klient, že sa nedostaví na tréning. Takže plány sa mi menia, idem domov a dám si 45 minút kardia a potom si pôjdem pokračovať v tom, čo som mal naplánované. Nice. Těším se na léto, ale jsem rádi za teď a tady. Vděčný za lidi, co s náma všechno vytrvali. 19:48 a ja pôjdem kúpiť jedlo na zajtra. Mám v pláne si kúpiť kuracie toasty, najlepšia veta. Pôjdem si ich kúpiť, lebo zajtra ma čaká do obeda test so SCIO testov a po obede ma, alebo hneď po nich ma
čakajú kurzy ohľadom marketingu, aby som sa mohol dostať na vysokú školu. Takže celý deň budem tráviť v Bratislave a potrebujem aj niečo jesť. Takže ideme si nakúpiť nejaké jedlo na zajtra. Tam se baví na jednu věc, co by mi poradila. Když nebudem žít naplno, tak by jsme litovali. A stále mě to baví, neboj se mi to nalít. Chci žít naplno, i když to nebude dokonalý. To starý nebo mladý, my to chceme zažít. Ruky hore, ako by sme chtěli něco. OK, máme akurát po testoch. Máme akurát po dni, je práve 5 hodín a mám za sebou SCIO testy a potom mám za sebou prípravný kurz na príjmačky. Akurát mi ide okolo mňa električka, takže chvíľu počkám. Čo sa týka grafického znázornenia, tak bolo fajn, tak som spokojný, plus budem asi tento týždeň sa celý na to pripravovať. Pocity z testu sú také, že nejak som to napísal a myslím, že je už lepšie ako ostatné pokusy. Tak už iba počkať na výsledky a dostať sa na školu. Ďalší týždeň príjmačky na marketingovku, tak ideme. Chcel by som poďakovať za každú jednu podporu na týchto videách. Strašne moc si toho vážim a som za to veľmi vďačný. A bol by som rád za každý jeden like, odber, komentár pre podporenie algoritmu, lebo sa začíname pomaličky rozbiehať. A veľmi si toho vážim a vidíme sa ďalší týždeň. Takže... A my ešte nejdem spát, držíme den za ruce,